A že na východe nič nie je? Tohtoročná Mekom Salam túra ma presvedčila o opaku. Morské oko je najhlbšie sopečné jazero na Slovensku s hĺbkou až 25 metrov a hneď vedľa neho stojí kaštielik. Ten patril bohatej americkej grófke Gladys, ktorá si východ zamilovala natoľko, že sa tu rozhodla žiť a dnes sa v ňom dá dokonca ubytovať. Ideme na Snínsky kameň a máme rekordnú účasť. Mám pocit, že prišiel celý východ. Skoro jesenné počasie nám krásne praje a ten, kto nosí kávu do lesa, je môj okamžitý kamarát. Finálny úsek pod Snínskym kameňom tvorí rebrík a výhľad z hora je úchvatný. Ako odmenu si dávam lepeňák so suchou salamou od Mekomu, rozdáme si medaily a pokračujeme ešte na Malý Snínsky kameň, odkiaľ vidno aj morské oko. Zemplín je nádherný, rovnako ako to, čo vidím na konci svojej paličky. Škvrkajúci špekáčik s horčicou a kečupom. Túra na Snínsky kameň od morského oka je nenáročná prechádzka a zároveň moja najobľúbenejšia túra na východe. Či myslíte, že sú aj krajšie?